No? Blahoželám vám. Myslím, že máme všetko potrebné. Dobrá som, čo? Nalejem aj vám? No tak, vo vašom prípade urobím výnimku. By som hlavne chcela, aby sme to dokončili čo najrychlejšie. Páči sa. Ja myslím, že v tom nie je problém. Pokojne môžeme ísť na súd aj zajtra. Áno. Nič nám v tom nebráni. Super. Ale bráni, ja vám v tom budem brániť stále. Pardon, to je kto? To je môj manžel Julo, prosím ťa, čo tu robíš? Čo tu robíš? Myslíš, že ma takto nehrobíš? Nie, daj to sem! Daj to sem, už si to podpísal. Hej, pod nátlakom. Daj to sem, lebo zavolám políciu. Ja som polícia. Daj mi to! Pán Bobar, prosím vás, upokojte sa. Aha. Môžeme to riešiť ako dospelí ľudia. Fakt? Áno. No tak keď myslíš... Julo! Počkaj, to ste spolu vymysleli? Hej, aj to s tým bioodpadom? Prestaň. Prestaň, Gaba. Ty štartuješ. Daj mi to. Zabudni, nedýchaj tak. Nedýchaj tak. Daj mi to. To už nie je iná šanca, Julo. Julo, my sa musíme rozviesť. Daj mi pokoj. Ja to sem. Ja ti dám rozviesť. Daj to sem. My budeme spolu, až kým nás hrob nerozdelí. Počkaj, tu je môj podpis. Ha, sleduj. Sleduj môj podpis, sleduj.